Proč si vybral Kometu? Tak lebo mi to bol asi najbližší klub, najznámejší, čo som poznal z tých možností, čo som mal z Českej extraligy. Hrali sme množstvo zápasov pripravených s Kometou Brno a mal som tu možnosť vyskúšať si hrať v tejto aréne a zažiť tých fanúšikov, ktorí sú vynikajúci, tak hlavný dôvod bol ten, že je to výborný klub a fanúšikovia. V KHL si odehrál přes 30 utkání, čas na utkání přes 10 minut, něco takového. Co očekáváš, jaký čas na ledě v Kometě od Brna? Tak v prvom rade dúfam, že nech je ten čas akýkoľvek, budem platným hráčom pre mužstvo a pomôžem zlepšiť tú defenzívu v Komete a postúpiť do play-off. A samozrejme ten čas okolo 10 minút není ideálny ešte obzvlášť pre obrancu. Minulú sezónu som bol zvyknutý hrať 20 a viacej. Bohužiaľ tak je to v živote, že raz to je tak, raz tak, takže musel som uskutočniť túto zmenu aj vzhľadom k reprezentácii, pretože by som bol veľmi rád, keby sa mi tam podarilo dostať a zo striedačky to moc nejde, takže som sa rozhodol prísť do Komety a dúfam, že si získam dôveru trénerov a aj ten priestor na ľade. Jak by sám sebe charakterizoval, jako útočného obránce nebo spíš vyloženě toho bránícího? Tak záleží od systému hry, aký si hrá v danom ústve, ale skôr asi defenzívneho. Kolik hráčů, konkrétně a jmenovitě tady v kabině Kometě si znal, protože Slováků je tady hodně, z Martina, Rastia, Špírko třeba? Tak Rastia už poznám dlhšiu dobu, stretli sme sa na začiatku sezóny v Slovene. Ten tiež odtiaľ odišiel, ale po veľmi rýchlej dobe. A poznám Mareka Čiliaka z reprezentácie z minulého sezóny, takže poznám ich tu viacej, aj Jana Hrušku, s ktorým som sa stretol ešte keď som bol mládežnícky vekovo, tak som bol chvíľu v Hradci Králové. Takže tam som s ním mal možnosť hrať, takže hovorím, není mi to mužstvo úplne známe, takže myslím, že to bude v pohode. Neměl si strach, že jdeš do týmu, který teď 5krát prohrál po sobě? To vôbec, to je, myslím si, že teda neviem, to je asi teda individuálne, ale pre hráča by to mala byť ešte o to väčšia motivácia, aby zabojoval a aby priniesol do toho mužstva také oživenie a je to tímová hra, čiže záleží samozrejme od všetkých, ale robím všetko preto, aby sa to zlepšilo.